V podstate je to taký mix elektroniky, živých nástrojov, psychedelic roku, trip hopu, crowd roku. Chceme, aby sa tu ľudia na Slovensku trošku preorientovali, lebo vo svete by sa tieto subkultúry sa vedia dostať z toho hľadu mainstreamu. Hudba Made in Slovakia. Nové premiérové časti v sobotu predpoludním na Jednotke.